Dnešná ponuka je presne pre tých z vás, ktorí hľadajú trojizbový byt v meste Stropkov. Nachádzame sa na Krátkej ulici a v tomto kompletne zrekonštruovanom bytovom dome mám pre vás trojizbový družstevný byt. Tak sa poďme na ňo pozrieť. Trojizbový byt, ktorý je dispozične pozmenený na štvorizbový, je po staršej modernizácii. Má obývaciu izbu s výstupom na lodžiu, spálňu, dve detské izby, kuchyňu, kúpeľňu a samostatnú toaletu. Veľkým plusom je aj komora, ktorá je súčasťou bytu, a pivnica v súteréne bytového domu. Takže ak hľadáte trojizbový byt v meste Stropkov a páčila sa vám táto ponuka, zavolajte mi a pôjdeme si ju spoločne pozrieť. Nezabudnite ma sledovať na sociálnych sieťach, aby vám neušla žiadna z mojich pripravovaných noviniek. Ahojte!